Táto debata je smiešná. Vaši liberálni vojnoví kandidáti prehrávajú a vy sa zmôžete len na to, aby ste z toho obviňovali mladých a volali po cenzúre TikToku. Kolegovia, ale neobviňujte mladých, obviňujte v prvom rade seba a svoju agendu za to, že ľudia už volia inak a že už vás nechcú. Obviňujte sa za to, že ste mladým ľuďom zničili svojou zelenou, provojnovou, sankčnou politikou budúcnosť, že kvôli vašej politike všetko zdražuje, že domy stoja bežne už 200, 300 a viac tisíc eur a mladí ľudia si to nemôžu dovoliť. A to je dôvod, prečo vás odmietajú. Nie kvôli TikToku alebo kvôli nejakým sociálnym sieťam. Takže hľadajte vinníkov v prvom rade u seba. Odtrhli ste sa od reality, prestali ste počúvať problémy bežných ľudí a len zhora moralizujete a poučujete všetkých, ako majú žiť, čo si majú myslieť, čo je správne, čo je nesprávne, ako sa majú rozhodnúť pre svoju životnú cestu. Nechajte to na ľudí, nech ľudia rozhodnú, akú budúcnosť si predstavujú vo svojich krajinách a prestaňte moralizovať. S TikTokom či bez neho ľudia si jednoducho vyberú a pravda napokon vždy zvíťazí.